predsedníctva Železnice Slovenskej republiky sú v podstate prevádzkovateľom tohto stroja. Táto populárna evidentne dlhšie a už tam máme aj nejakých cestovateľov, ktorým môžeme zakývať, milí priatelia. Takže začiatkom 30. rokov 20. storočia Ministerstvo železníc Československej republiky objednalo v záujme moderného riešenia rýchlikovej dopravy na menej frekventovaných trátiach v podmienkach rastúcej konkurencie automobilovej dopravy Kráľovo-Polskej Brno, Škode Plzeň a ČKD Praha ktorú realizovali železničné dopravovne v rokoch 2009 až 2011. Rekonštrukciou sa dosiahli výrazné úspory v prevádzke údržbe, zlepšili sa ekologické parametre a predĺžila sa životnosť rušení. Rušenie určený na posun a náklad majú 3 parné stroje. Takýchto trojčitých tendroviek bolo v 2 sériách vyrobených spolu 60 kusov. Tento tendrový rušeň na prehliadku paru bol pôvodne určený na rýchlu prímestskú a diaľkovú dopravu a v rokoch parnej prevádzky previezol milióny cestujúcich. Stroj mal až neuveriteľne rýchly rozjazd, čo bolo výhodné pre vlaky, ktoré často zastavovali. Vyrobený bol v roku 1951 a v bežnej prevádzke sa v zahraničí. Ďalšiu veľkú a náročnú opravu, bez ktorej sa už na trať nemohol vrátiť, zrealizovali v roku 2018 až 2021. A vy si ho máte možnosť pozrieť v plnej paráde. Zaužívané meno Papagáj dostal pre výrazné modré skladenie, ktoré kontrastuje Kapek 4 známy pod prezývkou Účtenka Aledo. Patrí medzi významné exponáty historickej železničnej techniky na Slovensku. Vyrobili ho v roku 1979 Turčiansky zbrojárne v Martine. Rušky tejto rady boli konštruované ako stroje stredného výkonu s ľahšou stavbou určené pre trate s nižšou únosnosťou, ktorá francúzskej konštrukcie účty, ktorý sa licenčne vyrábal v martinskej motorárni. O údržbu a prevádzku tohto stroja sa stará železničný historický ústav v Prahe. Rušeň má výkon 927 kW, elektrický prenos výkonu a maximálnu rýchlosť 90 km za hodinu. Jeho hospodárne Popradskému klubu sa darí udržiavať tento exponát v plne prevádzky schopnom stave, čo je naozaj úžasné. Dvojtáky, 12-válcový motor typu 1440 so systémom 1000 koní, čo pri hmotnosti 116 tón umožňuje mať súpravy s hmotnosťou až 2500 tón. Maximálna rýchlosť rušňa je 100 km za hodinu. Rušeň T679 112 sa stal známym aj mimo železničného sveta, pretože si zahral vo filme Peacemaker, a to v roku 1997 po boku Georgia. Ďakujeme pekne, pozdravujeme Sergeja, naozaj úplne tajný, keď to tu krásne teda odznelo. No my sa posúvame ďalej, ja tu dostávam správu teraz z režio odborníkov, že teda mi natočňu mal prísť motorový rušenie rádu 769. Dodatočne bolo potom
široký rozchod opäť v ČKD a do roku 1983. Rušne radov 770 a 771 sú určené pre ťažké staničné posuny a nákladné preťahy. Ich širokorozchodné verzie pre ČSD boli určené pre čo rozumieme a dvojnadávové náramové posuny so značnými doplňačnými účinkami na trať. Rozumieme aj tejto problematike, možno nejakú inováciu vymyslieť, kto vhodné. Impulzom pre vykonanie sa stala citeľná absencia motorových lokomotív určených pre ťažkú posunovaciu službu, pre ktorú nemali lokomotívy 720 a 721 postačujúci výkon. Vyrobené v roku 1763 široko rozkopený rozkop 1520 mm vybavené centrálnym spriahadlom. Sériová výroba prebiehala v rokoch 1967 až 1969 v závodoch ČKD Praha a v závodoch SNZ Zábrano. V roku 1968 jeden predstavuje významný výhľad v procese motorizácie Československých železníc. Tento typ dnes známy ako rad 751 patril medzi najpokrokovejšie výrobky pražskej lokomotívky ČKD z druhej polovice 20. storočia. Ide o štvornápravový skriňový rušen so symetrickými čelami určený na traťovú službu s párnym generátorom na vykurovanie osobných vozňov T478-1 dnes 751 prezývané Pegas a bez neho, ktorá bola určená najmä na nákladnú dopravu s označením T472, dnes T752 najmä prezidentovanie, nikto nedostali prezident. Do mája roku 1971 bolo vyrobených celkovo 312 rušníc vo verzii s párnym generátorom. Rušky boli vybavené preplňovaným 6-válcovým motorom K6S310R s trakčným generátorom a 4 jednosmernými trakčnými motormi. Ich maximálna rýchlosť je 100 km za hodinu, trvalá ťažná sila 120 km a služobná hmotnosť 75 tón. Pre charakteristický vzhľad so širokým zamračená alebo cecaňa. Takto to mám napísané. Rušen s číslom 201, ktorý dnes starostlivo udržiava Albatros klub Bratislava, za čo veľmi pekne ďakujeme, si zachoval pôvodný vzhľad a patrí medzi najvzácnejšie pojazdné historické motorové rušne svojho druhu na Slovensku. Geniálne. Ďakujeme naozaj.